Tak pomaličky odchádza, ale ja by som ho predsa ešte poprosila, aby prišiel naspäť ku mne, ak by som sa ho teda mohla niečo opýtať. Jurko, prezradíš nám tu všetky, možno oni vedia, ale možno nevedia, kto ťa sprevádzal? Mňa sprevádzal niekedy ocko a niekedy mamka. A kto stál teraz vedľa teba a hral na akordeóne? Ujo, jak sa to... Aj neviem, jak sa povolal. Nevadí, myslím, že Ujo ti to prepáči. No a ešte nám, Jurko, povedz, ako sa ti spievalo? Zatiaľ fajn. Zatiaľ fajn? A potlesk sa ti páčil, ktorý si dostal? Áno. A chcel by si ešte jeden? Ne. Už nie? Ale ja si myslím, že Jurko si ešte jeden veľký potlesk zaslúži.